Martin, ale tu je podešlo to. Najvidno, hej? Toto je najvidno, že tam, hej? Nie, jakbyś ja powiedziała, że dobre, to odpowiedź nie. No, że dobre, ty, nie dawasz takie. Powiedz, Lubu, powiedz, że ta piwnica co była, że dawało ten schodok na roczcie z tego, na roczcie, a tak była. No chodź. Tak, ale ja nie budzę mi to zase. Zastrzyło raz, nie? Trzymasz? Czekaj. Kogoś to teraz, to dawaj troszkę pryzwiednie, bo nie widzę. Dobra, to patrzmy sobie na radę. Tak. Wróciło okularek. Mam już tak mokre, wszystko na farba i Teraz doktor jest na jeszcze wrócimy. No, kaszę. No. Kasia, ten zabił. Szaty, ja już sama na tego. Masz dobre. A teraz nie dasz sobie tamtą. Kresie, kresie. To takie... Nie pytasz się, no to. Znam. Nie idę, bo to tak jak małe rzeczy, co mają tutaj. To jest takie jak poczyły, jakby sztranżą mała. Czekaj, zapnij. Czekaj, już dasz dole pierwsze, co nie budzę. Nie masz opryzjenia, to wtedy zawy. Nie widzę. Zawy już? Czekaj. A teraz kup jeszcze. Mam jeszcze takie nauszniczki, jak jest w domu. Kasia, mam to. Kasia? A jeszcze skuszymy to te nauszniczki. Ty masz śrubowace? Nie, No już nie. Nauszniczki można pozbaczać. No. To je potem. To te nauszniczki ja nie użę. Nie. To już budzę wielkie, nie? Co? Nausznice. Nie budę aż takie wielkie się. Ale nie tak, Tutaj niechaj tak. No, tu mam drugie płyty. A to z perłeczką. No to jak szeremica? Nie. I to ma na śrubowanie. No i na śrubowanie. To ty, ja trzeba zresztą trymy, a to ty ona. Widzimy. Raczej mlada najbuze paradniejsze, nie? Jak kresna ma. No nie przy. No, kresie. Ta już teraz przydasz się tu k tomu. Idę. Czekaj, co mam drugą? Co je twoją skoty? Halo? A młodego Petra? No, ja mam 4 ruki. Ja nie, zupełnie się na ruki. Poli. Pojotko ci dawaj. Ocko paradni. Daj momento, no rytmie. Ja nie rzekł za ne? To mają, to tu moją krzewiczku biercie, moją... No. Ej, toho krasavca, poď mi, Šinko, tu. Konec, poď tu, konec, poď. Ej, poď si na uja, no poď, poď. No.
Dobre, Uľu, tak bieraj. No, hotovo. Ukladáme na Ja salu. znaš, mám druhé. No. Hej. No. Môže Mišo bude dole. Popravuj, toto je stiahne trošku ešte. Co? Krstná mama. Toto? Hej, hej. Tu te boky mi tu šaty. Z Ja tej nie. strany. Z tej strany mám. Dobre, máš, no to máš toto. Kruh toto, ono zatočí to. Dobre. To je trezor, ja ne znam pa ne zavis toto do skasa. No, ľočku si daj več, tako si niečo. Výraznejšiu. No. Výraznejšia tam je, nie? Máš takú červenú košku. Aj dobre je toto. Taká jemná je, no. Taká jemná muša. Zober ňušku, Ľubo. Ma mamu. Miško, počkaj, bo babka musí... Nie Miška. Utri mu tie ústa, že bude jaký špinavý. No nie. Čo, božkala si mu to? A čo papa? Nie, že papa Lona Božka održuje. Aha. Mirku! Dobra, dobra. Teraz jak nie ma. Bude pekné. To je najstaršia cena. A na balkóne čo páči? To je najstaršia. Znajte si. Ako si mali čas? Ale je kamera. Áno, môže ísť za ňou. No. A nás späť, keď pôjdeme do vás, tak už ty budeš ako dnesne prvú družičku a všetky, ale ja už Miškou pôjdem len sám. To je že budeme tak odlišne plavnosti. Tam ešte jeden, to Miška nám hovorila, že posúde sedačku dopredu, aby sa tam Alenka ložila. A potom... Hej, túto, na toto muto. Na toto. Bude dokúpať. Všetky veci, Prečo sa schovávaš? čo berete, berte si. Aj moja je tam. Čo berete, berte si. Ostatné si dajte sem zamknuto a... Necháme to, to čo budeme si to zobrať. Tak to treba spraviť. Aj tieto všetky veci. Treba ešte stanov, treba ešte jedno auto. Ale oni nejdú, oni sa vrátia naspäť. Ja idú do toho stanu, hej? Len takto je to na kamere. Ty chodíš s Monikou a potom tam a tak všetkým som mnou. Nie, no sprevádzame. Tu je druhá družička. Jak sa to
Choď mu dať ono, pripni mu to, tú kytičku. No tam mali papúť. Choď pripni. No čo vás ženy? No čo? Čo by ste radi? Nerozmyslí si to. Nechcú nás pustiť, ideme domov. Otočím sa. Čo by ste radi? Ešte máme čas, nie? Otočím sa. Poď tu, nie? Dobrý deň. No, dobrý deň. No čo vás ženy, čo by ste radi? Čo vás sem privádza? Prišli sme požiadať dceru vašu. Aha, aj by sme mali. Po ruku. Mali by sme mali, lenže to si musíte vybrať, že ktorú. My ich tu máme viacej a jedna krajšia od druhej. Alenku chceme. Ukážeme No ukážeme vám jednu. Tu je jedna. No práve jedna. Idete tuto. Takú nie. Tak čo? Šumná žena. A lacno dáme. Vy to beriete. A už aj s malým. Už aj s malým. Berieš? Príliš do blata. Dobrý deň. Dobre. No poďme. Vytočím vám to? Na tú krasavicu vám nesieme teraz. Tam má moc dlhé nohy, to nie, tam má dlhé nohy, to nie. Ale krásne dlhé. Krásne má, ale dlhé moc. Až po zem má ich No dlhé. áno, a na konci zahnuté. Takže toto nie. To nechceme, nie. Toto nie. Máme tu jednu. Dávaj Alenky. Nechaj tak. Tu sme vám chceli dať, aj by sme doplatili ku nej. Áno. Koľko nám za ňu dáte? Tu berieme, chceme. Lebo zadarmo nedávame. A koľko by ste za ňu chceli? No ponúknite vy, koľko sa vám stojí. Za 3000. Za 3000 Daj 4 a ber. Daj 4 a ber. Ja dám 5. Daj 5 a ber. Dobre. Dávaj. Dneska káva za 3000. Tuj! Nech sa páči. Hej, drahá káva za 3000. Hej, tak prídu. No vážení, keď ste prišli, tak sa u nás je taký dobrý zvyk, že každý vypije po poháriku. Mi sa páči. Boli asi. Starý známy. Ale nemáte? Máme Aj aj pre mladému. väčší, aj pre menší. Mladý nie? Nemá dobrú farbu mladý. Tak na zdravičko. Na zdravičko. Nech sa vám mladá vydarí. Ja mám čas, tu pôjdem. Ani ho nevidím. Kristýnka, ja mám čas. Marta, Ja mám vnútri. Ja mám vnútri. Ona už nebude. ja som brala tabletku až potom. Ja nechcem. A kde je svát? No, Za chrbtom. Ty nevieš, kde máš? kde je? Hej? No dobre, tak čo teraz? Berieme a ideme preč? Nech sa páči, ďalej prvá vidrečka. Biežaj, Kristý. Tento fingovanovka. Ale som chváľ vnútri. Sme si zarobili chlapi. Po 2,5 sme sa mohli šláhnuť. Nepodelíme sa. Prvá tu lžička nech. Monika, poď sa rozkopá. Ináč, Mišo, som ťa mal za lepšieho vyjednávača. Si mohol $5,000 zobrať ináč. Ще два, першу другу, першу дорожничку ще спознайте, попікайте себе перед нами. Це були святкові, я там. No však uvidíme už, jak už bola sa nás dobre.
No, ja otaczam, nie? Gdzie chcecie, tam przynajmniej to jeden hazard.
Brat, otec Ujčina i celá rodina v otce vyprevádza svoju zivku i syna do stavu manželského. Hudba. V tejto záhradze vykvitnul jeden krásny kvet, ktorý sa rozhodnul s Peťom a s Alenkou ísť šíriť svet. Ten kvet je láska, bo je veľmi sladká, je ozdobou záhrady, nedá sa zlamať, bo nič za ňu náhrady. Tým záhradníkom je otec, mac a rodičovská láska. Matky naše milé, srdce nás kočercom nošili, tu vám še obracame, odpuštenie pýtame. Daj vám Pán Boh zdravia a nám odpuštenia, odpušte nám viny, odpuští vám sám Pán Boh jediný. Hudba. Otcové naše ľubené, my vás vybočkať chceme, vašu zlaté ručky na nás še trapili, neznali oddychu, tak ste nás ľubili. Otcové naše premilé, pred vami klikáme, so slizami v očiach svoje hlavky skláňame. Vaša láska je ku nám oporou, požehnanie pýtame, buďte s Pánom Bohom. My še už rozhodli odísť svojim bokom na cestu života i s manželským krokom. Otcové naše premilé, odpúšte nám viny, odpúšti vám sám Pán Boh jediný. Hudba. Krstný otec, krstná mác, ku vám še obracame, o odpuštenie pýtame, bo my še na cestu manželskú dneška pobrať máme. Vy ste nás krstili do Božieho chrámu, k svätému oltáru vy ste nás nošili. Od vás požehnanie vaše úprimne pýtame, odpúšte nám viny, odpúšti vám sám Pán Boh jediný. Hudba. Súrodenci naši milí, pred vami še skláňame, bo sme vás bar zľúbili. Svoj mladý vek medzi vami sme prežili, odpúšte nám viny, odpúšti vám sám Pán Boh jediný. Stará mác premila ujcové ujčiny, strikové i striny, co sme spolu žili, požehnanie pýtame, bo ste nás ľubili, tak ste nás chránili, jak zlaté vtáčatka. Zekujeme znova, familia naša. Odpúšte nám viny, odpúšti vám sám Pán Boh jediný. Družbové družičky, aj s vami še učíme, svoj vienok želenia parovskú personu tu ponechávame, bo my še na cestu manželskú už dávame. Odpúšte nám viny,
odpustí vám sám Pán Boh jediný. Futbal. A teraz, milí rodičia, krstní rodičia, dajte svoje požehnanie na cestu do ich spoločného života vašej dcére Alenke a synovi Petrovi. Niekedy vás zval pozerať do kamery. Tu do kamery pozerajte, nešmurkajte.
Mamu moju zavolať. Alena, priatelia, vítam vás v Božom chráme. Prišli ste sem všetci s radosťou. Vy, Peter a Alena, že Boh posvetí vašu lásku a spojí vás sviatostným zväzkom. A vy ostatní preto, že budete svedkami tejto slávnosti. Aj cirkev sa teší s vami. Zúčastnite sa na tejto slávnosti nábožne a pozorne, aby ste sa obohatili Božou milosťou.
vyznávam. Všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja prevetrá vina, preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa a Bohu nášu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriech odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Čítajte s tým proroka Jeremiáša. Zanikal a Oziáša, každé hovoril mne takto. Skôr ako som ťa otvoril v matkynom lone, poznal som ťa. A skôr ako si vyšiel z neho, som ťa posvetil. Ustanovil som ťa za proroka národa. I povedal som, ach, Pane Bože, veď ja neviem hovoriť, lebo som ešte dieťa. Ale Pán mi povedal, nehovor som dieťa, lebo pôjdeš tam, koľvek ťa pošlem, a budeš hovoriť všetko, čo ti prikážem.
neboj sa, veď ja som s tebou, budem ťa chrániť, hovorí Pán. Potom Pán vystrel svoju ruku, dotkol sa mi úst a povedal mi, hľa, svoje slova vkladám do tvojich úst. Pozri, dnes ti dávam moc na národne a kráľovstvá, aby si vytrhával a rúcal, ničím opustošil, budoval a sadil. Počuli sme Božie slovo. Čo by som hovoril jazykmi ľudskými a anielskými a lásky by som nemal, bol by som iba cvenžiacim Bohom a zniacim slncom. A čo by som mal dar proroctva a poznal všetky tajomstvá a mal všemožné vedomosti, a čo by som mal vieru takú silnú, že by som hory prenášal a lásky by som nemal, ničím by som nebol. A čo by som rozdal všetko svoje imanie
Radšej by som svoje telo vydal do múk ohňa a lásky by som nemal, nič by mi to neosobilo. Láska je odkazlivá, láska je dobrotivá, nezabíja. Láska sa má nevyvíja ani nenávidí. Nie je dotieravá, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nezničia sa. Neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z práva. Všetko vie zniesť, všetko verí, všetko dúfa, všetko pretrpí. Láska nikdy neprestane. Počuli sme tu Krista. Jeho manželka pochádzala z Abrahamových dcér a volala sa Alžbeta. Obaja boli spravodliví pred Bohom a bezúhonne zachovávali všetky Pánovi prikázania a ustanovenia. Nemajú však deti, lebo Alžbeta bola neplodná a obaja boli v pokročilom veku. Keď raz prišiel na jeho triedu a konal kňazskú službu pred Bohom podľa zvyku kňazského úradu osom pripadlo vojsť do Pánovho chrámu a priniesť kanikovej obety. V čase kanikovej obety sa modlilo množstvo ľudí. Tu sa mu zjavil Pánov anjel, stál na pravej strane kanikového oltára. Keď ho Zachariáš zbadal z nákrsla, zmocňovala sa mu hrôza. Ale anjel mu povedal: Neboj sa, Zachariáš, lebo je vyslyšaná tvoja modlitba. Tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Budeš sa radovať a plesať a jeho narodenie poteší mnohých. Lebo on bude veľký pred Pánom. Víno a opojný nápoj piť nebude a už matkinou vôňou naplní duch svätý. Mnohých synov Izraela podarí Pánovi ich Bohu. Sám pôjde pred ním s Eliášovým duchom a mocou, aby obrátil srdcia otcov k synom a neveriacich múdrosti spravodlivých a pripravil Pánovi dokonaný ľud. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Prišiel raz za mnou pomerne malý muž, manžel, otec, a ktorého výzor tváre ešte nič dobré. Bol skoro utený. Vedel
zastavil. Pýtal si Boha, či si Bože sadnul, že začal rozprávať. Začal rozprávať veľmi krásne o svojej manželke. Málo koho, alebo málo ktorého chlapa som tak počul pekne rozprávať o svojej žene, ako rozprával tento mladý muž. Bola vážne chorá, onemocnela. A tak ho to zobralo, pretože bála sa, čo bude s ňou, čo bude s deťmi, ktoré mu porodila, čo bude s prácou. Týmto všetkým sa takto zapodíval a ja som ho počúval, mal som veľa času. Som si sadol a som ho počúval. Keby ste vedeli, aká bola starostlivá, ako všetko pripravila, ako desiatku deťom pripravila, knihy do školy. Je to žena dobrého srdca. Po tejto vete som sa ozval a som povedal, stačí. Touto vetou bolo povedané všetko. Je to žena dobrého srdca. Človek, ktorý má dobré srdce. Zaiste, Peter Almena, zaiste, drahí svadobčania, alebo drahí priatelia, ktorí ste tu prítomní na tejto svadbe, aj vy ste už o nikom povedali, je to človek, ktorý má dobré srdce. Človek, ktorý vám pomohol. Človek, ktorý vám ponúkol pomoc. Človek, ktorý sa vás ujal, keď ste boli v núdzi. Človek, ktorý jednoducho s vami spolucítil. Takýto človek, alebo takýto ľuďom zvykneme povedať, že majú dobré srdce. A ľuďom. My včera liturgicky sme slávili slávnosť božského srdca. Viete, možno, že tam trošku si to odporuje, Boh má srdce. A že Bohom ako môže mať srdce. Ale Boh sa k nám chce prihovoriť tak, aby sme ho chápali. Aby sme jednoducho, aby sme ho pochopili, čo nám chce povedať. Tak niekedy on sám vystupuje ako človek. Ale on sa aj človekom stáva. Veď slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami Ježišovi Kristovi. A to srdce, ktoré trplo osobe Ježiša Krista z Nazaretu, bolo srdce dobrého muža. Muža, ktorý dokázal zanechať tých 99 spravodlivých a ísť za tou ovcou, ktorá zblúdila, ktorá, keď si sa zatratila, dokázal zobrať si ju na pleci a priniesť ju. Pretože tak krásne rozprával toto podobenstvo. Alebo bolo to srdce muža, ktorý dokázal povedať žene, nič ti neurobili, nie, ja ťa neodsudzujem, chod viac nehreš. Bolo to srdce muža, ktorý, keď sa dotkol niekoho, tak uzdravil, lebo bol uzdravený tento človek. Takéto dobré srdce bylo osobe Ježiša Krista. A dneska si spomíname liturgicky na nepoškodené srdce pre blahoslavenej Panny Márie. Na to srdce, ktoré mu dávalo život, ktoré dávalo tie potrebné živiny ako človek. Pretože pod Máriiným srdcom bolo maličké srdce Boha človeka Ježiša. Tieto dve osoby mám v sebe, Ježiš, Mária. Vieme, že keď chceme to ako si ešte doplniť, to povedať oni vytvárali nazareckú rodinu. Rodina, ktorá je príkladom pre mnohé kresťanské rodiny. A oni viedli rodiny život. Vieme dobre, že aj Ježiš, aj Ježišovo srdce trpelo. A dokonca človek bol pred Bohom, keď už bol na kríži, ukrižovaný, popil moje bol pre Bohom to srdce. Panna Mária, o nej zvykneme hovoriť my Slováci, že je to sedembolestná Panna Mária. A keď ste videli niekedy v obraze
znamená, že aj napriek tomu, že vychovávala Boha človeka Ježiša Krista, nebola nebola pomilostená toho, že sa jej vyhli nejaké protivenstvá alebo mnohé veci, ktoré dokážu zraniť človeka. Prežívala tak nízko, ako prežívame všetci. Strach z toho, že Ježiš sa stratil chrám a tak ďalej a tak ďalej. A tieto srdcia dávajú mnohoraké milosti. A vy máte tú milosť, že práve počas týchto dní, kedy si pripomínali typicky tieto srdcia, vaše fyzické srdcia, ktoré znamenajú, alebo ktoré dočú pre toho druhého, prišli sem, aby ste si povedali záväzné slova pred Bohom, pred tým božským srdcom. Pred tým srdcom, ktoré hovorí potichu Ježiši, ktorý sa namáha a ste utamení aj na vás poslední. A príde tak v vašom živote, kedy jednoducho musíte potrebovať prísť. Prídu také okamžiky v živote, kedy budete potrebovať poradiť, kedy budete potrebovať sa prižalovať, kedy budete potrebovať zdôveriť sa tomu božskému srdcu. A tak zajiste je to milosť, že práve v tento deň, možno, že v predvečer našej slávnosti svätého Jána Krstiteľa, muža, ktorý bol veľmi spravodlivý pred Bohom, ktorý tiež vyrastol z rodiny, kde nebolo tiež mužové. Dnešné Evangelium hovorí, kadejaké skúšky boli mať na Zachariáša a na Alžbetu. Celý, tak ako každý normálny človek si plánuje, keď si založí, keď sa zoberie, chce si založiť rodinu, aj oni chceli založiť rodinu, ale dlho nemohli mať deti. A zrazu Boh požehnáva dieťa. Dáva ja. To zvláštne okolnosti, ale predsa to dieťa je mimoriadne. A tak chcem vám popriať aby ste prichádzali vždy v tomto práve, nevyčítateľnom práve. Vždy, keď vám bude fajn, keď vám bude dobré, keď budete cítiť oporu v tom druhom, na to sa vlastne vežete, aby ste pri tom druhom stáli. Či v chvíľkách radosti, ale aj v chvíľkách skúšky, ale vtedy, keď vám bude ťažko. To je zdroj, to je ten práve, z ktorého treba čerpať. Božské srdce, ako srdce preblahoslavené Panna. Prajem vám veľa radosti v spoločnom živote, aby ste si predstavovali život a myšľovali podľa vašich predstav. Aby aj vy, tí Peter, tí Alena, keď sa nás niekto spýta, aký je tvoj manžel, aká je tá tvoja manželka, aby ste povedali, smelo pre každým, je to človek do tvojho srdca. Peter a Alena. Rozhodli sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán Boh pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýta. I toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné. Peter a Alena, ste rozhodli žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu?
Pýtam sa vás pred Bohom a církvou, ste ochotní s láskou prijať víky ako Boží dar a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho církvy. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho církvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Peter, beriem si teda za manželku a sľubujem všemoci Bohu, že ty budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a cítiť vo všetkých svojho života. Ja, Alena, beriem si teba, Peter, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť vo všetkých svojich životách. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste ozorili sviatostné manželstvo a požehnávam to v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Amen. Milí manželia, teraz prísahou potvrdte, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak ako Pán Boh povedal. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak ako Pán Boh povedal. Teraz vám požehnám vstupné prstenie. Požehnaj vám týchto prsteniek, žehnám v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť. Plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Alenka, príjmi takú prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Peter, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Yeah.
láske schôdne testu cirkvi týchto novomanželov a všetky manželstvá našej farnosti. Amen.
Skrze Krista nášho Pána. Pán s vámi. Hore srdci. Vzdávame vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a už aj Tebe, Pane Svätý Oče, Bohu zjavečných Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo dnes oslavujeme dielo Tvojej milosti v Kristovom predchodcovi svetom Jánovi, ktorého si spomedzi všetkých ľudí zahrnul mimoriadnu priazeň. On sa už v Matkinom lone zaradoval z prítomnosti Spasiteľa a svojim narodeným priniesol hodnú veľkú potichu a jediný z prorokov predstavil zástupom Baráka, ktorý sníma hriechy sveta. On pokrstil pomocou krstu vodou, ktorá nám dostala posvedzujúcu silu a vyliatím vlastnej krvi vydal najkrajšie svedectvo o Kristovi. Preto zo zástupmi anjelov a svätých a tým pútnici do nebeskej vlasti ustavične ťa oslavujeme a radostne spievame. Naozaj si svätý Oče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary do svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa do krvou nenechal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kaličku a vzdával vďaky a dal svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiať. Hľa tajomstvo viery. Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje smrtné stanie vyznávame, kým neprídeš sláva. Teda slávime pamiatku smrti a smrti stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, pri života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nám dal za hodný stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme my nám všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi zlúčí v jednoduchstve. Pamätaj, že na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a my v dokonalej láske, v jednote s naším pápežom Jánom Pavlom a s našimi biskupmi a otcom a Bernardom so všetkými kňazmi a hierarchmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na skriesenie i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí si bolo pekou zaľúbení, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista.
Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, náš Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Slovami Pána Ježiša, ktorý posvedzuje manželskú lásku, modlíme sa k nebeskému Otcovi. Svätý Otče, Ty si stvoril človeka na svoj obraz, stvoril si ho ako muža a ženu, aby obidvaja v jednote tela a srdca plnili svoje poslanie. Daj, Pane, aby sa novomanželia vzájomne obdarovali darmi Tvojej lásky v tomto sviatostnom spoločenstve, ktorého práve vstúpili. Nech si láskou dokazujú, že prebývaš medzi nimi a nech sú odteraz jedno srdce a jedna duša. Daj, Pane, aby si založili a navždy udržali domov a pomáhaj im, aby svoje deti vychovávali podľa Evanjelia a pripravili ich pre Tvoju nebeskú rodinu. Milostivo zachrň požehnaním našu sestru Alenu, aby si dobre plnila úlohu manželky a matky. Nech obšťastňuje celý dom, nech ho okračuje vľúdnosťou a milotou. Nebeským požehnaním sprevádzaj aj nášho brata Petra, aby si dôstojne plnil povinnosti verného manžela a starostlivého otca. Svätý Otče, môžeš týmto kresťanským manželom, ktorí túžia pristúpiť k Tvojmu stolu, aby sa mohli tešiť z účasti na večnej nebeskej hostine skrze Krista, nášho Pána. Pane Ježišu Kristi, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nechaj na naše hriechy, ale na mieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle je milostivo darov pokoja jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánu, nech je vždy s vami. Pozdravte sa s námom pokoja.
Aj
Tak, aber schon. Aj nielen bielu svadbu, ale aj zlatú. A tak ich tam poslúchajú, hej? Čo narobí? Danke.